Ďalší piatok znamená ďalšie vilkoviny. Opäť vás prevedím tými najzaujímavýšimi správami z futbalového sveta, ktoré sa udiali behom posledného týždňa. Nebudú chýbať novinky, zaujímavosti, prestupové špekulácie z tých najserióznejších zdrojov, ale aj súhrn prestupov za posledný týždeň. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Jednou z najhorúcejších tém tohto, respektíve minulého týždňa, bolo určite vyjadrenie Paula Pogbu. Som v Manchesteri 3 roky. Prežil som tu pekné, a aj zlé momenty ako každý. Myslím si, že pre mňa nastal dobrý čas na novú výzvu niekde inde. O tejto situácii som už natočil video, ktorý vyjde budúci útorok a práve tam budem rozoberať jeho možnosti, možné destinácie, kde skončí a tak ďalej. K samotnej novej výzve majú určite čo povedať fanúšikovia Červených Diablov, ktorí mu výzvu a nielen jednu našli okamžite. Začni hrávať pravidelne stabilne dobre a priveď Manchester United späť na vrchol tam, kde kedysi bol v dobe, kedy si bol ty len v akadémii. Jednomesačné nepoužívanie sociálnych sietí je samozrejme nedosiahnutelné, o to radšej ani nežiadajú. Tesne pred nahrávaním tohto videa sa ešte stihol oznámiť prestup Markosa Jorenteho z Realu Madrid do konkurenčného atletika. Zmluvu tam podpísal na 5 rokov. Po minuloročnom fiasku Slovenska, ktoré nedokázalo zabezpečiť finále Československého pohára, sa tohto ročný zápas opäť nezaobyšiel bez problémov. Miesto konania mala byť Dunajská streda, no opäť tá bezpečnosť. Nakoniec sa teda bude hrať v Trnave, o čom ale slovenská strana absolútne neinformovala Sláviu a vôbec to s nimi nepreberali. Tešíme sa na zápas, ale čakal by som, že sa slovenská strana z minuloročnej hamby poučí, povedal Jaroslav Tvrdík. Nám len ostáva veriť, že sa spomínaný duel vôbec odohrá. Minimálne ďalšiu sezónu odohrá za Villarreal Santi Casorla, hráč, ktorý mal obrovské zdravotné problémy, len málo kto veril, že sa k futbalu ešte niekedy vráti, prežil po individuálnej stránke veľmi zaujímavú sezónu s bilanciou v La Ligue 4 góly a 10 asistencií. Určite pozitívne prekvapenie a my sme radi, že je Santi späť. Späť je aj Slaven Bilič, ktorý sa vrácia do Anglicka. Bývalý manážer Bešiktasu či West Hamu od budúcej sezóny prevezme kormidlo Vesbromviču Albion. Jeho úloha bude jasná, vrátiť Vesbrom do Premier League. Podobne ako druhligový West Brom, tak aj Middlesbrona ima nového manažéra, ktorý by sa mohol pokúsiť zabojovať o Premier League. Tento tradičný anglický celok angažoval bývalého stredného obráncu Reálu Madrid, Tottenhamu či Newcastleu Jonathana Woodgatea, ktorý v tejto pozícii nahradí Tonyho Pulisa. Aby sme mali akú takú niť, tak ostaneme pri manažéroch. Tým je aj Diego Maradona, ktorý sa ani nie po roku rozhodol sám zdať angažma v druhligovom mexickom klube Dorados, a ako sám povedal, sústredí sa len ale na svoje zdravie. Bývalý manažer Argentíny podstupí dve operácie. A tomu už údajne vegenie Manchester United chcelo dať ten kontrakt. Veľká škoda. Pauzu od manažovania si dá aj Massimiliano Allegri, ktorý už ďalej nebude pokračovať v manažovaní Juventusu. Beriem si rok voľna, aby som dobil baterky a vzal osobný život spek do vlastných rúk. Jeho nástupcom sa stane čerstvý víťaz Európskej ligy Mauricio Sarri, ktorý tak opúšťa Chelsea a miesto na lavičke londýnskeho klubu ostáva zatiaľ prázdne. Dal nám jasne najavo, ako veľmi túži po navráke do Talianska. Vysvetlil nám, ako je pre neho práca v Taliansku dôležitá. Zároveň chce byť bližšie pri svojej rodine. Vydala viedrenie riaditeľka Chelsea. No a kým sa Kante možno aj raduje, Georgino už určite smúti, a kto vie, možno ho bude nasledovať do Juventusu, na čo sa už vyjadril aj jeho zástupca Joao Santos. Jeho minulosť v Neapole nebude prekážkou, pretože Jorginho je profesionál. Momentálne je však šťastný v Chelsea. Možno úplne najšťastnejším nie je ale Leroy Sané, o ktorého odchode do Bayernu sa píše celé leto. Nemeckí hráči Bayernu by radi videli v týme Saného, no musíme počkať a uvidíme čo sa stane, povedala hviezda Bavorov Robert Lewandowski. A rovnako ako tak o Saném, tak aj o Chamesovi Rodriguezovi sa hovorí celé leto. Najreálnejší stále vyzerá prestup do Neapola. Chames je vyslovene prianie Ančelotiho. Neviem či 100% zodpoveda našim predstavám, ale o jeho schopnostiach nie je pochýb. Ancelotti ho chce za každú cenu, v minulosti ho už trénoval a my ho chceme potešiť. Povedal na prípadný príchod Chamesa de Laurentis. A ak už sme pri tých odchodoch, tak teraz asi ten najsmutnejší obrovská legenda talianského AS Rím Francesco Totti skončil na pozícii technického riaditeľa klubu po nezhodách s vedením. Technický riaditeľ predsa hovorí do toho, kto bude trénerom, nie? Ale čo som mal robiť ja, keď o všetkom rozhodovali sami? Pre mňa je odchod ako smrť. Skôr ešte niečo horšie, pretože Rím bol pre mňa druhým domovom. Vlastne prvým, pretože v Trigórii som strávil viac času ako doma. Smutné slova veľkého srdciara, ktorý by pre AS obetoval všetko. S rezignáciami pokračujeme aj ďalej. Luis Enrique končí v pozícii manažéra Španielska, ktoré tak zaznamenalo v priebehu pár mesiacov ďalšiu zmenu hlavného kormidelníka. Pred majstrostami sveta skončil Lopetegi, na majstrostvách sveta prišiel Iero, po nich práve Enrique a teraz to bude mať na starost bývalý asistent Robert Moreno. Čo ďalej s Enriquem zatiaľ nikto nevie. Keď sme pri tých manažéroch, tak na lavičku národného týmu by sa rád pozrel Jose Mourinho. Chcem skúsiť novú súťaž. Myslím na Majstrovstvá sveta a Majstrovstvá Európy. Prezajgal portugalský manažér, ktorý od decembrového vyjadzovu z Manchester United stále sedí na úrade práce. Kto si mohol posegeť bol aj Michel Platini, bývalý predseda UEFA, ktorý bol obvinený z korupcie, no po dlhých vypočúvaniach bol nakoniec prepustený. Pýtali sa ma na Euro 2016, na Majstrovstvá sveta v Rusku a Katare, na FIFA, ale aj PSG. Mimochodom, vedeli ste, že fanúšikovia Lea Messiho chcú, aby sa Kopa Amerika hrala každý rok? chcú tým zvyšiť šance tohto fenomena na získanie medzinárodnej trofeje. Argentíne sa na turnaji absolútne nedarí a po dvoch zápasoch má v skupine len jediný bod. Trošku sme odbočili od manažérov a ja to napravím. Novým manažérom talianského AC sa podľa očakávaní stal Marco Giampaolo, ktorý v minulej sezóne viedol Sampdoriu Janov. Zmluvu podpísal na dva roky s možnou opciou. Či to konečne klapne, ostáva však otázne. Rovnakú zmluvu podpísal aj napriek zdeseniu väčšiny fanúšikov z Manchester United Juan Mata. Proces prestal by sa tak odkladá. Mimochodom novým manažérom v Rozinone sa stal bývalý skvelý italianský stoper Alessandro Nesta. Máme tu aj zo pár uzavrených prestupov. Asi tým najhorúcejším je opätovný návrat Maca Hummelsa do Borussie Dortmund. Hral v Bayerne, potom Borussii, zas v Bayernne, a teraz opäť Borussii. Veľmi pekne si to pomenil. Mimochodom Bayern ho predal za väčšie prachy za akého kúpil a to je celkom stranda. Ak si vezmeme v úvahu, že Mac prichádzal do Bayernu ako úplná svetová špička a opúšťa ho ako hráč, ktorý šiel výkonnostne dole, ale minimálne druhú polku sezóny tento ročník ako tak zachránil, na rozdiel od Boatenga. S Dortmundom podpísal nový kontrakt aj ich aktuálny manažer Lucian Favre. Ďalším uzavredným prestupom je využitie opcie na kupu Matea Politana, ktorý tak zotrvá v Interi a v drese Sasuola ho už neuvidíme. Podľa Sky neuvidíme ani Lukasa Toreiru v AC Šikovný záložník sa nevyjadril veľmi pekne o svojom živote v Anglicku a to rozvirilo veľké množstvo špekulácií. Sky však tvrdí, že Arsenal sa svojho klenotu vzdať nechce. Rovnako ako sa podľa Sky nechce pripojiť k Manchester United bývalý hráč Liverpoolu Filipe Coutinho. Tottenham bude údajne na zisk Francúza Endobeleho potrebovať až 63 miliónov Libier, no a prezident PSG Nasser Al-Khelaifi sa vyjadril, že nebude tolerovať žiadne viezne maniere čím len opäť rozvíril prach okolo Neymara a jeho návratu do Barcelony. Aby ste si aj trošku oddychli od veľkého množstva futbalových informácií, tak máme tu aj info ohľadom našej prvej sezóny na futbal manažerovi, ktorá bežala na našom Gaming Zone. Z mojej strany to bola totálna dominancia, akurát som to tak trošku vo finále vždy postral. Ligu som prehral v predposlednom kole, s Lukasom som prehral v finále FL Cupu a rovnako tak Ligy majstrov. Zachránil som to aspoň FA Cupom. Práža, ktorý z každej súťaže vyletel v prvom kole mi to ligu, ale tak mal to extrémne zjednodušené a hral prakticky iba jeden zápas do týždňa, kým som sa jamoril vo všetkých súťažiach. Lukas naopak potom ako ho vyhodili, nabral druhý dých a po finálových víťazstvách nado mnou získal ligu majstrov, ktorá ho do tejto súťaže kvalifikovala, lebo by tam inak nebol. A taktiež získal aj ten FL Cup, kde ma opäť porazil. Je teda jasné, toto to zvládol najlepšie, ak to bol najviac konkurencieschopný. Za chvíľku štartujeme novú sezónu, poriadne sme nakúpili, takže to určite čekuj. Vždy, ak sa pýtate dobré veci, radi odpovedáme a máte to ako také druhé rozkecáno. Opäť tu máme aj súhrn všetkých, ako tak zaujímavých prestupov za posledný týždeň. Nie sú tu len veľké transfery, ale aj tie menšie, aby si mal poriadny prehľad. 30-ročný útočník Sergio León mení Real Betis za Levante, ktoré za neho zaplatilo 4 milióny eur. Brat Nemaniu Matiča Urož Matič odchádza na ročné z Skodane do Apoelu Nikózia. Musa Dženepo, ľavý Senegálsky krídelník, prestupuje do Southamptonu zo standardu Lieš. Svedci za 21-ročného talentovaného futbalistu zaplatili takmer 16 miliónov eur. 22-ročný stredný záložník Norimbergu Eduard Loven prestupuje za 7 miliónov eur do Herty Berlín. Pierre Gabriel opúšťa Monako a mierí do Moháča. Nemecký celok zaplatí za tohto pravého beka 6 miliónov eur. 22-ročný brazilský útočník Wesley prestupuje z Brug do Aston za veľmi solidných 25 miliónov eur. Christopher Martins Pereira, ktorý sa nepresadil v Lyone odchádza do Young Boys. Naopak do Lyonu prichádza skúsený, už 33-ročný rumúnsky golman z Nant, Ciprian Tatarusanu. Len 23-ročný čikovný záložník Pablo Fornals prestupuje ku kladivárom. West Ham za služby tohto španielského futbalistu 28 miliónov eur. Juan mi prestupuje z Realu Sosieda do Realu Betis za 8 miliónov eur. Frankfurt získal po odchode Joviča ďalšieho útočníka z Balkánu. Za 4 milióny eur prichádza z trvený zväzdy Belehrad len 19-ročný útočník Dejan Jovelič. Union Berlin posilňuje pred Bundesligou. Za 1,5 milióna eur prichádza dánsky útočník Ingvarcen. David Ospina definitívne prestupuje do Neapola za 3,5 milióna eur. Gustavo Gomez AC Milano odchádza do Brazílie. Za jeho služby zaplatil čiastkou 4 milióny eur Palmeiras. Ron Robert Ziller odchádza zo Stuttgartu do Hanoveru za 750 tisíc eur. Courtney House natrvalo prestupuje z Wolverhamptonu do Astonville za 3,5 milióna eur. 23-ročný ľavíbek z Ajaxu, Daley Singraven, prestupuje za 5 miliónov eur do Bayeru Leverkusen. Ibrahim Afelaj sa vracia do klubu, v ktorom futbalovo vyrástol. PSV s ním podpísalo ročnú zmluvu. Do Augsburgu prichádza len 20-ročný ľavý krydelník Ruben Vargas. Shady Ojo bude hosťovať ďalšiu sezónu v Geraldovom Rangers. Portu z druholigovej Girony prestupuje za 10 miliónov eur do Realu Sociedad. Nikola Vlašic z Evertonu odchádza už natrvalo do CSKA Moskva, v ktorej minulý ročník hosťoval. Toľko dnešné vilkoviny, ktoré boli plné rôznych prestupových špekulácií, zaujímavosti z sveta alebo samozrejme prestupov. Pevne verím, že sa dnešný dnešné video páčilo, určite ho nezabudni nalajkovať aby sa toto video dostalo opäť k väčšiemu počtu ľudí, čím bude naša práca dávať opäť väčší zmysel. Nezabudni sledovať náš Gaming Zone, naše Instagramy, či už ten futbalový, herný alebo aj osobné. Moje meno je Vilko a tečím sa na teba pri ďalších videách na kanáli Fotbal Netradične TV.